Tak to je taká komplexnejšia otázka, ako si správne vybrať zamestnanie. Každopádne potrebujete vedieť pre seba, čo je tá práca, ktorá vám sedí. Čo je tá práca, ktorú chcete robiť, čo je to, čo v živote vás bude baviť a naplňať. Čiže pozrieť sa do tej budúcnosti, kam sa smerujem, ktorým smerom a čo skutočne sú moje túžby a sny. A vedieť si na jednej strane povedať, aké kvality, atribúty tá práca má mať, aby som bol šťastný alebo aby som bol spokojný. To znamená dať si na jednej strane sumár tých vecí, ktoré záležitosti tá práca má obnášať, aby som tam chcel ísť, čiže to minimum a to maximum, ktoré mi to môže priniesť. A na druhej strane, čo mám ja ako človek za talent, kvality, schopnosti, ktoré viem priniesť zamestnávateľovi. A keď toto sadne spolu, tak potom si vyhľadať tie firmy, spoločnosti, práce, ktoré tomu ladia a tým smerom sa uberať vo výbere zamestnania. Nie je dobré posielať plošne na všetky možné pozície, ale smerovať to čo najpresnejšie. Paradoxne, úspech na trhu práce nie je spojený s množstvom, ale s kvalitou výberu.